V 2025 roku to bolo super s vami, dúfam, že takýchto zážitkov a takého krásneho zvárania zažijeme veľa. Tešíme sa na vás aj v 2026. Ďakujeme všetkým za priazeň, ktorú ste nám dali cez sociálne siete. Dúfam, že budete naďalej takí aktívni, my sme všetko čítali, takže sme aj týmto spôsobom s vami. Zasmej sa s nami na vtipných momentoch, ktoré sa stali v roku 2025. Vôbec neviem, čo si povedal, ale asi to bolo niečo múdre. Ahoj, Lejka. Ready for takeoff. Ešte raz. A počuješ ma? Ako to ty vieš, že ma počuješ? Toto bude videa, na Instagram určite nie. Potom poprosím aj nezostrihané video. Na druhý, to som posral. Halo, čuješ ma? Pre tvoje účely, hovno pre tvoje účely, ja ťa poznám, ty si verejná osoba, on všetko zdieľa, všetko. Ja vo zváraní ti prajem a nezabudni fľašu zajtra doma. Ale to už nie do firmy, to nám môžeš. Prečo odporúčaš žiakom našu zváraciu školu? Lebo si tu ty a ja.